Takže toto je názorná ukážka, ako zostrojiť PMR opakovač, teda pre pásmo PMR. Vysielačky sú využité Topcon Twin Talker 9500. Mimochodom asi najlepšie PMR-ky, čo som doteraz mal. Sú veľmi spoľahlivé s veľkým dosahom a okrem CTS, SS voľby obsahuje aj DCS voľbu, teda nejaký subkanál, ktorý je trošku lepší ako ten predošlý. Krátka, treba si prečítať o tom. PMR opakovač. Funkciu PMR opakovača si každý pozná. PMR opakovač je umiestnený na nejakom vyvýšenom bode, príjma signál z PMR staníc a odvysiela ho, čiže to je tzv. Papagaj. Z čoho je zostrojený? PMR opakovač je zostrojený z jedného sériového kábla RS232, pár súčiastok, naozaj veľmi jednoduchých, kompletne všetko kúpené v GM Electronics v Bratislave, asi za cenu 7,50 spolu s 6-metrovým tieneným audiokáblom. Schému môžete nájsť na stránke www.freeradionetwork.eu, kde je zverejnený v podstate tento interfejs medzi vysielačkou a počítačom pre FRN klienta, čo je teda iná kapitola. Ja som ale tento interfejs využil pre Papagaja, čiže opäť hovorím, dá sa nájsť na stránke www.radionetwork.eu alebo teda FRN, keď si dáte do Google. Ako to funguje? Na Papagaja v podstate nám poslúži program v počítači, volá sa Simplex, dá sa stiahnuť na internete, voľne šíriteľný, celkom dobre funguje. Čiže na pozadí nám beží nejaký program, počítač máme spojený s RS232, zároveň je tento interfejs prepojený do počítača tienenou dvojlinkou audio s jackovými konektormi do mikrofónu a audio výstupu v počítači. Následne je tam pripojená handsfree sada, ktorú som využil z pôvodnej handsfree sady pre tieto Topcomy, ktoré sa priamo dodávajú k tomu. Minimálne v Muničaku mi ich dodali. Dobre, handsfree sada je priamo pripojená. Ako to celé funguje? Samotné kľúčovanie v stanici je zabezpečené tým, že sa uzavrie nejaký obvod, ktorý zníži celkový odpor mikrofónu, následne funguje kľúčovanie. Celé sa to dá naštudovať už len samotným pohľadom na schému, ale poďme teda viac k praxi, ako taký Papagaj funguje, alebo teda poďme si to ukázať. Máme tu nastavený teda program, veľmi jednoduché. Zoberieme stanicu, ktorá bude simulovať nejakého klienta niekde v teréne. Táto časť nám simuluje teda opakovač, ktorý je na nejakom vyvýšenom bode. Hej. Raz, dva. Čiže vidíme, že pekne to krásne opakuje. V programe sa dá nastaviť aj delay, teda nejaká taká odozva, ktorá nám vlastne hovorí, že za akú dobu sa to má zopakovať, prípadne ako sa to má zdržať, alebo tak ďalej. Slúži to napríklad vtedy, keď vysielačka chvíľku trvá, kým sa spojí s tou druhou. Takže asi takto to vyzerá. Dobre, toto je prvotná teda stavba. Ešte približím pohľad na plošný spoj. Veľmi amatérsky správený, dlho som neletoval, takže snáď nejaké studiaky nie sú, ale funguje to. Ešte raz opakujem súčiastky GM Electronics, cena 7,80 aj s káblom, aj 6-metrovou dvojlinkou. Schéma na stránke www.freeradionetwork.eu, v podstate prebratá z FRN klienta. Keď sa spraví, bez problémov funguje. Použite vysielačky Topcon Twin Talker 9500. Čo sa týka stavby, celá stavba trvala asi maximálne hodinu. Je to funkčné a bezproblémové. Čo sa týka ďalších videí z praxe, prinesem neskôršie. Pekný deň.